Tento rok je na materskej okolo 20 000 mužov a dostanú zo sociálnej poisťovne vyplatených okolo 100 miliónov eur na materskej. To sú slušné čísla, mňa osobne to veľmi teší, keďže som to od roku 2011 vlastne spolu s Natáliou Blahovou rozbiehal ako minister, takže to, že to takto využíva toľko mužov, to ma naozaj mimoriadne teší. Ale poďme teda k veci. Otec takisto musí byť v deň nástupu na materskú nemocensky poistený, čiže mať nejaké zamestnanie alebo byť povinne poistený ako SZČO, napríklad živnosť, alebo prípadne mať dobrovoľné nemocenské poistenie. Alebo to môže byť tak, že je v ochrannej lehote po skončení poistenia. Ale pozor, pri matke je tá ochranná lehota 8 mesiacov, pokiaľ to nemocenské poistenie mala v čase, kedy otehotnela. Pri mužovi je ochranná lehota len 7 kalendárnych dní. Poviem príklad. Ste otec ročného dieťaťa, poviete si, že by ste celkom radi šli na matersku a ste v situácii, že máte zamestnanie, ktoré vám končí 31. októbra. Nebudem riešiť, prečo končí, skratka 31. októbra končíte vo firme a povedali ste si, že ten koniec zamestnania je výborný moment na to, aby ste si nehľadali niečo ďalšie, ale aby ste šli na pol roka na matersku. Takže poviete si, že tak dobre, v novembri idem na matersku. Keď vám 31. októbra skončí pracovná zmluva a tým pádom aj nemocenské poistenie a chceli by ste ísť začiatkom novembra na matersku, tak máte tu 7-dňovú ochrannú lehotu. Že keď pôjdete na matersku 1. novembra, už síce nemáte zamestnanie, lebo 31. októbra skončilo, ale ste v tej ochrannej lehote prvý deň. Keby ste šli 2. novembra, stále máte tú ochrannú lehotu. Keby ste šli 7. novembra, ešte stále máte nárok, lebo je to ešte stále ochranná lehota, ale keby ste šli až 8. novembra, tak vám vysvetlia v sociálnej poisťovni, mali ste prísť včera. Hej, čiže by vám matersku nepriznali. Takže na toto pozor. Druhý bod. Tak ako matka, v období 2 rokov dozadu, keď sa pozrieme, ako bol dlho otec nemocensky poistený, tak musíme napočítať najmenej 270 kalendárnych dní, kde zase zoberieme dobu aktuálneho poistenia a keď to nestačí, tak sa pozeráme, či tam nebolo nejaké iné nemocenské poistenie v tom období 2 rokov dozadu, také, že ho otec mal a ešte pred nástupom na matersku mu skončilo. Ak také iné poistenie existuje, tak tie doby si napočítame a pýtame sa, či ten súčet je aspoň 270. Pozor! V prípade otca 2 roky dozadu, ku dňu nástupu na jeho matersku. Pri matke sme sa pýtali 2 roky dozadu, ku dňu pôrodu. Pozor na tento detail. Tretí bod. S matkou sa treba dohodnúť na prevzatí dieťaťa do otcovej starostlivosti. Čo po formálnej stránke znamená to, že v pobočke sociálnej poisťovne vám dajú na to tlačivo, dohoda o prevzatí dieťaťa, ktorú otec s matkou vyplnia, podpíšu, deň, ktorý tam uvedú, čiže deň, ku ktorému otec preberá dieťa do starostlivosti, to je vlastne deň, kedy nastupuje na matersku, ak teda spĺňa podmienky. K tomu prevratiu dieťaťa do starostlivosti sa o chvíľku vrátim, vysvetlím, v čom je problém, ale teraz poďme ďalej. Štvrtý bod platí. Platí ešte jedna podmienka, špecificky pre otca, že otcovi sa prizná materská vtedy, ak žiadny z rodičov, teda ani otec, ani matka, nepoberajú rodičovský príspevok. No obvykle ste v situácii, že máte povedzme ročné dieťa, pri ktorom otec nastupuje povedzme od 1. novembra nastupuje na matersku, od 1. novembra preberá starostlivosť o dieťa. Čiže podmienkou je pri tom ročnom dieťati, pozor, že naň nesmiete poberať rodičovský príspevok. Pri tom ročnom dieťati je to zrejme tak, že matka, keď skončila svoju matersku, požiadala na úrade práce sociálnych vecí o priznanie rodičovského príspevku a poberá ho. Čiže za každý mesiac dostáva rodičák 220,70 €. Na to, aby mohol otec naozaj od toho 1. novembra nastúpiť na matersku, musí si matka na úrade práce najneskôr mesiac vopred, čiže v októbri, vybaviť to, že požiada o zastavenie výplaty rodičáku, čiže zriekne sa toho rodičovského príspevku, počnúc mesiacom, v
ktorom otec nastupuje na matersku, počnúť novembrom. Čiže urobí to tak, aby posledný krát dostala rodičák za október, ale už ho nedostala za november. Keď to takto dohodne a otec teda k 1. novembru požiada o matersku, tak mu ju z tohto pohľadu priznajú. Keby to ale tá matka nejakým spôsobom nezvládla a stalo by sa to, že by ten rodičák mala mať priznaný aj za november, tak otcovi vlastne matersku od novembra nepriznajú a priznali by ju povedzme až od decembra. Pamätajte, ak otec ide na matersku v nejakom mesiaci, povedzme v novembri, tak matka o mesiac predtým by mala na úrade práce požiadať o zastavenie výplaty rodičovského príspevku, počnúť tým mesiacom zastaviť, v ktorom otec chce ísť na matersku. Mám pri tom príklade, že 1. november ide otec na matersku, mám možno aj lepšie riešenie ako to, čo som teraz povedal. Lepší nápad, ako ísť prvého z pohľadu otca, je ísť druhého v mesiaci, napríklad 2. novembra. Prečo? No preto, lebo tam je taká maličká, malá, drobná vec, ktorá vám teda dokáže priniesť o jeden rodičák viac. Platí to takto. Na to, aby otcovi tá materská bola priznaná od toho 1. alebo 2. novembra, naozaj musí matka v októbri ísť na úrad práce a požiadať o zastavenie výplaty rodičáku počnúť s mesiacom november. Čiže tak, aby dostala rodičák za október, ale už nie za november. Urobí to, dobre, v poriadku. Sociálna poisťovňa pri skúmaní, či otec má nárok na matersku, sa spýta na úrade práce, ako je to s tým vyplácaním rodičáku. Čiže to netreba nosiť už dneska potvrdenie z úradu práce do sociálnej poisťovne, pretože si to tie úrady medzi sebou zistia. Čiže sociálna poisťovňa sa spýta na úrade práce, či teda bol ten rodičák od novembra zastavený. Áno, bol, čiže v poriadku, otcovi priznajú matersku. Keď ale otec požiadal matersku od 2. novembra, tak podľa zákona majú právo na to, aby potom matka po priznaní otcovej materskej si dodatočne ešte nechala doplatiť rodičák za ten mesiac november, pretože z pohľadu zákona o rodičovskom príspevku zase je to tak, že nemá nárok na rodičák za taký mesiac, za ktorý celý otec je na materskej, ale keď nastupí na tú materskú otec 2. novembra, opýtam sa rečnícky, poberal otec matersku v takom prípade celý november? Odpovedie je nie, nepoberal, lebo 1. novembra ešte matersku nemal a tým pádom podľa zákona o rodičovskom príspevku má matka právo nechať si ešte doplatiť ten novembrový rodičák. Čiže je to trochu krkolomné, lebo musíte dvakrát ísť na ten úrad práce, raz si to zrušiť a raz si to potom dodatočne nechať vyplatiť. Ale ak chcete mať tých 220 eur a na budúci rok to bude 370 eur, tak vám to asi bude musieť stať za to. Dobre? No, pozor, treba si vlastne uvedomiť pri tom bode 4, aby som to dostatočne zdôraznil. To vlastne pre vás znamená ako pre rodinu, že ak máte teda ročné dieťa a poberáte dnes rodičák 220 eur mesačne, otec nastúpi na matersku, tak vaša finančná situácia sa zmení v tom, že budete vlastne dostávať otcovú matersku, ale už nebudete mať ten rodičák. Čiže pamätajte na to, že tých 220 eur vám bude chýbať, takže ak to otcová materská má byť 300 eur mesačne, tak ste si moc neprilepšili. A na budúci rok bude rodičák 370 eur v zásade pre väčšinu rodičov. Čiže urobiť niečo také, že prídete o rodičák 370 eur a dostanete materskú otcovú 300 eur, to je asi nezmysel. Dobre, v každom prípade na to pamätajte. Pamätajte aj na to, že ak aj máte dve malé deti a myslíte si, že dobre, pri ročnom dieťati bude otec na materskej a máte ešte 2,5 ročné, tak na to budete poberať ďalej rodičák. To bohužiaľ takto nefunguje. Ak raz niekto z rodičov poberá matersku, tak aj keď máte dve malé deti v rodine, nemôžete zároveň poberať rodičovský príspevok. Hej? Aj keď máte dve malé deti. Piatý bod je asi, neviem, či zrozumiteľný, ale piatý bod vlastne znamená, že nemôžete na to isté dieťa
poberať materskú obidvaja rodičia, to je asi jasné. Čiže napríklad matka začne teda poberať materskú ešte pred pôrodom tých 6 týždňov, dieťa sa narodí a otec by sa chcel pridať, teda aj on bude poberať materskú na to isté dieťa, to jednoducho nejde. To zákon vylučuje, čiže otec si vlastne s tou svojou materskou musí fakticky počkať, až pokým si matka nevyčerpá svoju matersku a až potom môže po nej ísť na matersku on. Ale pokiaľ máte situáciu tak, že povedzme matka je tehotná a chce nastúpiť na matersku s novým prírastkom tých 6 týždňov pred pôrodom a máte ešte, dajme tomu, dvojročné dieťa a otec by si plánoval nástup na matersku pri tom dvojročnom dieťati, povedzme v tom istom čase a mali by byť teda na materskej naraz, matka na to novonarodené dieťa, otec na to staršie, to možné je. Dobre, čiže viete byť na materskej naraz, pokiaľ je to tak, že sú to vlastne dve rôzne deti. A to aj má svoj význam, a veľký význam, hlavne po novom roku. Prečo? No preto, lebo keď máte dve malé deti a niekto z vás je na materskej, tak na to druhé dieťa nemôžete v tom istom čase dostávať rodičak. Matka je na materskej 8 mesiacov, dostáva matersku, super, ale 8 mesiacov nemôžete dostávať rodičák na to staršie dieťa. Potom bude otec na materskej, 6,5 mesiaca, super, ale 5 alebo 6 mesiacov nemôžete dostávať rodičák na to druhé dieťa. Čiže jednoducho, keď sa nad tým zamyslíte, je výhodné, ak to viete tak urobiť, mať matersku naraz. Hej? Pretože vtedy to nepoberanie rodičáku na to druhé dieťa vlastne skrátite o dobu tých otcových 5 alebo 6 mesiacov. Neviem, či sa... Ja toto neviem vysvetliť inak ako tak, že vám poviem, že kľudne sa nad tým doma zamyslíte a možno vám to zapne, čo som týmto chcel povedať. Dobre? Tak, to by bolo tých v podstate 5 poznámok k otcovi, ale teraz sa vráťme k tej starostlivosti, pretože to je v praxi už rok dosť veľký problém. No, skúsim to takto vysvetliť. Skúsim takto, v podstate na príklade. Ste otec, zamestnanec a chcete z tohto zamestnania ísť na matersku. Áno, ste poistení, máte tých 270 dní poistenia, v tom nie je žiadny problém. Dieťa má, dajme tomu, 2 roky, chcete ísť na matersku od 2. novembra. To dúfam viete, ak nastúpite na matersku z toho zamestnania, kde ste, v tom zamestnaní nemôžete počas materskej pracovať. Musíte to vlastne v tom zamestnaní riešiť tak, že oznámite zamestnávateľovi najneskôr mesiac dopredu, že k tomu 2. novembru chcete čerpať matersku a zamestnávateľovi vlastne oznamujete, že si chcete uplatniť ako otec nárok na rodičovskú dovolenku. Otec totiž to ide na rodičovskú dovolenku v zmysle zákonníka práce. Máte na to právo, pokiaľ to zamestnávateľovi oznámite včas, čiže aspoň mesiac dopredu, on vás musí pustiť, presne takisto, ako musí pustiť na rodičovskú dovolenku matku. Čiže máte právo byť tak dlho, ako chcete, až pokiaľ dieťa nemá 3 roky na rodičovskej dovolenke. A z praktického pohľadu, keďže matersku poberáte 28 týždňov, tak na tých 28 týždňov požiadate o rodičovskú dovolenku. Mimochodom, keby sa to niekomu veľmi páčilo byť doma, tak kľudne môže mať tú rodičovskú dovolenku aj dlhšie. Povedzme 30 týždňov alebo 40 týždňov, to je vaša vec. Ale tú matersku budete dostávať len tých 28. Dobre, takže v zamestnaní požiadate o rodičovskú dovolenku, musíte ju dostať a budete teda v tom zamestnaní na rodičovskej dovolenke. Nesmiete v tom zamestnaní pracovať. Keby ste nebodaj mali v tom zamestnaní nejaký príjem za nejakú prácu, tak ste vlastne porušili pravidlá a sociálna poisťovňa vám v súlade so zákonom matersku zoberie. To asi viete. Ale neviem, či vy poznáte tie nuancy, ktoré poviem teraz. Skúsim to šikovne vysvetliť. Zákon nezakazuje mať zamestnancovi dve zamestnania tak, že z jedného si uplatňuje matersku a v tom nepracuje. A zároveň má druhé zamestnanie, v ktorom pracuje a zarába. Toto zákon nevylučuje. Zákon totiž to hovorí, že pri existencii dvoch zamestnaní, dvoch poistení, sa práva a povinnosti posudzujú osobitne, ako keby ste boli dvaja ľudia. Hej? Ste jeden človek, máte dve zmluvy, na jednu si uplatňujete matersku, na druhú si neuplatňujete, na tú druhú môžete kľudne pracovať.
Že toto hovorí zákon. Ale teda zákon zároveň hovorí, že na tú materskú máte nárok preto, lebo ste prevzali starostlivosť o dieťa od matky. Problém je v tom, že zákon nejako nedefinuje, čo to vlastne znamená starostlivosť o dieťa. Čiže, ako som pred chvíľkou hovoril, vy teda v sociálnej poisťovni s matkou vypíšete formulár, dohoda o prevzatí dieťaťa do starostlivosti, uvediete dátum, podpíšete sa. A čo to ďalej znamená z pohľadu tej starostlivosti, že čo máte vlastne robiť ako otec, to už zákon nehovorí. Máte sa starať o dieťa, ale čo to je, zákon nehovorí. No a sociálna poisťovňa, poviem tak, ako si myslím, sociálna poisťovňa minulý rok, keď videla, že strašne veľa otcov chodí na matersku a stojí to strašne veľa peňazí sociálnu poisťovňu, a zároveň zistili, lebo oni to všetko vedia samozrejme, zistili, že mnohí oteckovia majú počas materskej pouzatvárané druhé pracovné zmluvy, na ktoré pracujú, tak sociálne poisťovne si povedali, že aha, počet otcov na materskej znížime tým, že matersku nepriznáme takým oteckom, ktorí majú tú druhú pracovnú zmluvu. Síce zákon to nezakazuje mať druhú pracovnú zmluvu, ale zákon hovorí niečo o nejakej starostlivosti o dieťa a sociálna poisťovňa si vymyslela vlastný výklad pojmu starostlivosť o dieťa tak, že ak otec má druhú pracovnú zmluvu, na ktorú pracuje, tak sa zrejme nestíha starať o dieťa, keď chodí do nejakej roboty a tým pádom mu tú matersku zoberieme. Čiže oni tú matersku zoberú nie preto, že má druhú pracovnú zmluvu. Keby sme sa pustili do debaty s oteckom, ktorému matersku nepriznali, tak jemu dali rozhodnutie, že mu nepriznávajú matersku, respektíve zastavujú výplatu nie preto, že má druhú pracovnú zmluvu. To rozhodnutie je, nepriznali sme vám matersku preto, lebo sme zistili, že sa nestaráte o dieťa. Hej? Čiže oni si mysleli takúto konštrukciu. Ak chodíte do nejakej druhej roboty, tak sa nestaráte o dieťa. Je to podľa mňa v prudkom rozpore so zákonom o rodine, pretože napríklad podľa zákona o rodine som povinný ako rodič sa starať o dieťa a samozrejme to, že pracujem, je podľa mňa vcelku vzorná starostlivosť o dieťa. Horšie by to bolo, keby sa ten otec nestaral a teda žili by z nejakých sociálnych dávok. Ja neviem, to je môj názor, ale sociálna poisťovňa má taký názor, že keď sa snažíte a máte nejakú druhú robotu, tak sa o dieťa nestaráte a hotovo. No ale poďme k veci. Čiže praktické skúsenosti, ktoré vlastne v priebehu toho roka sú jednoducho také, že ten otec toho 2. novembra má už teda tú rodičovskú dovolenku vo svojom zamestnaní, požiada o matersku, žiadnu druhú zmluvu mať nebude, matersku mu priznajú, podmienky splňa, stará sa o dieťa, nemá žiadnu druhú zmluvu. A ten otecko uzatvorí niekde v nejakej firme druhú pracovnú zmluvu, povedzme od 5. novembra. Povedzme od 5. novembra. Oni to v sociálnej poisťovni okamžite zistia, pretože ten druhý zamestnávateľ musí vznik tej pracovnej zmluvy oznámiť včas do sociálnej poisťovne. Čiže oni dostanú túto informáciu, oni toho 5. novembra to vedia a oni si toho otecka zavolajú na pobočku, aby prišiel vysvetliť, akú má teda tú druhú pracovnú zmluvu, lebo oni síce vedia, že má druhú zmluvu, ale nevedia, ako ju má dohodnutú. Nevedia, aké má pracovné podmienky, aký má pracovný čas, koľko má zarobiť a podobne. Čiže oni si ho zavolajú, aby doniesol tú druhú pracovnú zmluvu na nahliadnutie, pozrú si, ako má dohodnutý pracovný čas, ako má dohodnutú mzdu a potom nejaká múdra hlavička z týchto čísiel na základe tej druhej pracovnej zmluvy usúdi, či sa tým pádom otec dokáže ďalej starať o dieťa. Ako toto je podľa mňa veľká alchýmia, to by sa Copperfield mohol prísť učiť, ako sa to robí, ale skrátka berme to ako fakt a ten praktický postup, akým oni postupujú, vám bohužiaľ neviem nejako presne popísať, že by som vám ukázal nejaký paragraf, alebo že by som vám ukázal nejaký metodický pokyn, podľa ktorého postupujú, lebo nič také neexistuje. Čiže oni tomu hovoria individuálny prístup, čo je to najhoršie, čo môže byť, lebo potom neviete. Kamarátovi matersku priznali, aj keď mal tú druhú pracovnú zmluvu, mne nepriznali. Ako je to možné? No individuálny prístup. Čiže ja len na základe skúsenosti ľudí, ktorí si týmto všetkým prešli, vám viem povedať tie praktické skúsenosti. Čiže
pokiaľ oni zistia, že tá druhá pracovná zmluva je na plný pracovný čas, na plný úväzok, tak obvykle matersku nepriznajú. Lebo chodí na 8 hodín denne do roboty a keď chodí na 8 hodín denne do roboty plus cesta, no tak sa predsa nestíha súčasne starať o dieťa. Starostlivosťou o dieťa oni chápu jednoducho to, že ten otec je doma pri dieťati a je skratka pri ňom, po ruke. Že skratka je fyzicky, vo fyzickej blízkosti dieťaťa. Tak to vlastne posudzujú. Keď pracuje na 8 hodín denne, tak samozrejme veľmi dlhý čas je mimo domu a o dieťa sa nestará podľa tejto ich logiky. Keď zistia, ale pozor, riešením zvykne byť práca z domu. Máte pracovnú zmluvu na plný úväzok na 8 hodín denne, a pokiaľ tú zmluvu máte na prácu z domu, odborníci na zákonník práce, paragraf 52 zákonníka práce to je. Home working po anglicky. Niektorí to volajú home working. Neviem, či to hovorím dobre, lebo ja po anglicky neviem, tak ja hovorím práca z domu. Paragraf 52 zákonníka práce, vtedy to obvykle prejde a materská sa prizná. Prečo? No preto, lebo keď pracujem z domu, tak som fyzicky vlastne s dieťaťom a stíham to všetko, pretože tých 8 hodín si odpracujem, keď dieťa spí, keď ma dieťa naozaj bezprostredne nepotrebuje. Čiže praktická skúsenosť je, že pokiaľ tá zmluva je na prácu z domu, tak by to tomu oteckovi mali uznať. Ja hovorím o pracovnej zmluve, kedy ten plný rozsah pracovného času je z domu. Čiže nie tak, že v piatky z domu. Stále z domu, aby bolo jasné. Každý deň z domu. Ešte častokrát sa stáva aj to, že zistia, že chodí na pracovné cesty. Matersku mu stopnú. Alebo nepriznajú. Prečo? Pracuje z domu. Ale chodí na pracovné cesty. On možno jeden deň v týždni ide do Košíc, a nech teda vysvetlí sociálnej poisťovni, ako sa v ten deň, keď nie je doma, ale je na pracovnej ceste, ako sa v ten deň stará o dieťa. Hej? Čiže celý ten pracovný čas by mal pracovať z domu a nemal by byť ani na pracovných cestách. Ak by šlo o kratší úväzok, polovičný, alebo ešte kratší, štvrtinový, tak môže byť materská uznaná, nemusí. Ja vám nič negarantujem, pamätajte, v tejto diskusii. Ale obvykle je, že uznajú matersku pri polovičnom úväzku, aj keď teda musí chodiť fyzicky niekam do zamestnania, čiže nepracuje z domu, ale musí vedieť slušným spôsobom vysvetliť, že keď je tie 4 hodiny v práci, ako sa mu kto postará o dieťa. A pozor, zapamätajte si jednu dôležitú zásadu. O dieťa sa nesmie starať matka. O to dieťa sa má starať otec. A pokiaľ má pri dieťati ho niekto zastúpiť, lebo on je na pár hodín v robote, nesmie to byť matka. Keby otec v pobočke sociálnej poisťovne veci vysvetloval tak, že ja som tu tých pár hodín v robote a vtedy je pri dieťati matka, lebo ona má smeny tak, že si to vieme navzájom nejako vykryť, je zle, pretože on sa priamo na mieste priznal, že vlastne tú starostlivosť o dieťa neprebral v plnom rozsahu, keďže časť dňa sa o dieťa skrátka stará matka. Čiže riešením je to, že o to dieťa sa provizórne nejako stará nejaká iná osoba, stará mama alebo sestra toho zamestnanca, teda toho otca a podobne. Len keď toto budete niekedy riešiť, tak nesmiete použiť argumentáciu, však ja som 2 hodiny v robote, tak vtedy matka pomôže predsa pri dieťati, však ona je vtedy doma. Nie. Bol taký prípad, že otec pracoval len cez víkendy, čiže pracovné dni bol doma. Matka chodila samozrejme pracovné dni do roboty, pondelok, piatok. On bol doma s dieťaťom a on chodil do práce cez víkend, sobotu, nedeľu, keď zase matka bola doma. A on sa obajoval tým, však predsa v pohode, nie? Ja chodím do práce len v sobotu, v nedeľu a vtedy je predsa matka má voľný, má víkend voľný, tak je doma, tak vtedy ona pri dieťati. A zrušili ho, pretože skrátka o dieťa sa stará matka tie 2 dni, ale starať sa má celý čas on. Takže mu matersku nepriznali. Čiže ešte raz, kratšie úväzky, rátajte s tým, že budú chcieť vedieť, kto sa vám v tom čase postará o dieťa, alebo ako to máte vymyslené. No môže to byť aj tak, že si dieťa berete so sebou do roboty. Hej? Dieťa už má 2,5 roka, zvládate to, ste nejaký sústružník, dieťa sa nejako pohrá pri tej linke. Hej. Ešte lepšie baníci napríklad, hej, bez problémov, hej, dieťa sfára.
No, čiže pokiaľ je to nejaké také zamestnanie, že to dieťa viete si zobrať so sebou, no jednoducho na toto sa treba pripraviť. Čiže najlepšie je nemať žiadnu pracovnú zmluvu. Hej. Ak ju teda budete mať, tak čím kratší úväzok a čo najviac práce z domu, ak je to možné. A ešte je tu otázka. Dobre, druhá pracovná zmluva. Môže byť u toho istého zamestnávateľa? Lebo to je častý prípad. Ten otec chce zostať počas materskej pracovať u svojho pôvodného zamestnávateľa na nejaký kratší úväzok. Dobre, dobre. Aj by si to možno vedel ustať, lebo to bude možno práca z domu, možno to bude len na 2, na 3 hodiny denne. Ale je to u toho istého zamestnávateľa. To je trošku problém. Najprv, je to vôbec možné? Podľa zákonníka práce áno. Môžete mať kľudne druhú pracovnú zmluvu u toho istého zamestnávateľa, kde máte tú pôvodnú, z ktorej dostávate materskú, alebo máte dostávať materskú. Ale podmienkou podľa zákonníka práce je, že na tej druhej zmluve musíte mať iný druh práce. A pozor, to sa nemyslí tak, že na pôvodnej zmluve máte, že programujete software číslo 1 a na druhej zmluve budete mať, že programujete software číslo 2. To je nezmysel, to ste stále programátor. Čiže na jednej zmluve máte, že programujete a na druhej zmluve máte, že ste obchodník. A keby ste, keď som teda v softwarovom prostredí, keby ste mali na druhej zmluve, že ste testovač, hej, testujete, dajme tomu, z domu, nepotrebujete ani veľmi chodiť do roboty, no neviem, či by vám to niekto uznal, to si treba vedieť, skratka ustať. Hej. Čiže treba sa snažiť, jedna zmluva, druhá zmluva, čo najviac odlíšiť ten druh práce. A treba si uvedomiť ešte toto. V takýchto prípadoch sa dá prakticky automaticky rátať s kontrolou. Čiže sociálna poisťovňa tam po dohode s inšpektorátom práce pošle inšpektora do tej vašej firmy a ten bude skúmať, či naozaj robíte ten druh práce, ktorý máte dohodnutý. Hej? Čiže vy ste na tú prvú zmluvu programátor, na tú druhú zmluvu budete mať, že ste obchodný zástupca. Tak budú skúmať, či ste naozaj obchodný zástupca. A keď sa zistí, že nie, tak to bude ako ťažký prúser. To bude mať ten zamestnávateľ problémy, matersku vám zrušia. To ako rozhodne sa do takéhoto niečoho nepúšťajte. Keď teda ten istý zamestnávateľ, tak si naozaj dobre toto všetko zvážte, aby ste vedeli ustať aj tieto kontroly. Aby ste nebol žiadny problém. Dobre, čiže prebrali sme si situáciu, kedy otec chce mať druhú zmluvu, dokonca u toho istého zamestnávateľa, čiže varujem vás pred tým, ale za istých okolností sa to dá ustať. Teraz časté otázky sú, a čo keby otec si založil živnosť? To môžem len odporúčať, to je absolútne v poriadku z pohľadu priznávania materskej, pretože to jednoducho jednak z praxe vieme, že to funguje a jednak samotný zákon hovorí, keby ste šli na matersku ako živnostník, pozor, takto začnem, tak dokonca samotný zákon hovorí, že zamestnanec ten nesmie pracovať počas materskej na tú zmluvu, z ktorej tú matersku má priznanú, ale predstavte si živnostník, ktorý nastúpi na matersku z nemocenského poistenia SZČO, úplne pokojne môže počas materskej podnikať. Tam mu to zákon priamo umožňuje. Čiže z tohto pohľadu je živnostník v omnoho lepšom postavení, lebo môže ďalej podnikať. Čiže vám beží príjem z materskej ako živnostníkovi a beží vám príjem z vášho podnikania, ktoré ďalej robíte. A aby som nezabudol, živnostník, ktorý čerpa materskú, počas materskej neplatí odvody do sociálnej poisťovne. To znamená, má ešte túto výhodu. Okrem príjmu z materskej ešte ušetrí, že tých 150-160 eur mesačne, čo by inak platil, na odvodoch do sociálnej poisťovne platiť nebude. Čiže pri živnostníkovi je to z tohto pohľadu celkom fajn. No ale teda, ste zamestnanec, budete čerpať matersku zo zamestnania, kde pracovať nesmiete. Otázka je, či si môžete založiť živnosť a na živnosť niečo robiť. Odpoveď áno, bez problémov. Či tú živnosť založíte až na materskej, alebo si ju založíte pár dní predtým, alebo pol roka predtým, to je jedno, to nie je podstatné. Ak teda počas materskej budete podnikať na živnosť, bez problémov. Čo keď máte SROčku? Takisto bez problémov, len treba to nastaviť tak, že v tej SROčke, vašej SROčke, ako spoločník, respektíve konateľ, pracujete, normálne tam môžete robiť výkonné veci, ale nesmiete mať pracovnú zmluvu a nesmiete poberať odmenu. Takýto status, že ako spoločník pracujem vo vlastnej firme,
bez pracovnej zmluvy, je absolútne legálny, nič sa tým neporušuje. Čiže mám SROčku, reálne tam pracujem, nemám ale pracovnú zmluvu tej SROčke, nevyplácam si žiadnu odmenu, len tam robím. Je úplne v poriadku a je to spôsob, ako teda viete pracovať a zároveň z nejakého iného pracovného pomeru čerpať matersku. Dobre? Takže toľko otázka starostlivosti otca o dieťa. Teraz vaše otázky k tomuto. Ja mu odporúčam, keď z tejto pracovnej zmluvy, o ktorej hovoríte, pôjde na matersku, tak odporúčam mu na druhý deň pracovnú zmluvu zrušiť, zbaviť sa jej a ďalej tej SROčke fungovať bez pracovnej zmluvy a reálne tam pracovať. Ja viem, že je to čudné, ale funguje to. Všeličo je čudné. Vôbec čudné je to, že otcom tie materské nepriznávajú. To je čudné v prvom rade. Nech sa páči. Áno, otcovia, ktorí... Áno. No, tie prípady, kedy matersku nepriznali alebo zastavili výplatu, lebo druhá pracovná zmluva, tak sociálna poisťovňa tvrdí na svojom webe, že tých prípadov je len niekoľko stoviek, čo v porovnaní s tými desiatkami tisícov otcov je okolo že jeden z 50, 2% otcov nemali matersku z tohto dôvodu priznanú. Neviem to komentovať, či ten počet sedí alebo nesedí. Ale teda... Tí otcovia, ktorí z takéhoto dôvodu nemali priznanú matersku, samozrejme prvé, čo urobia, keď im príde rozhodnutie pobočky, musia dať odvolanie na ústredie sociálnej poisťovne, ktoré obvykle nezaúčinkuje a ústredie sociálnej poisťovne im vlastne pošle rozhodnutie, podľa ktorého potvrdzujú to pôvodné rozhodnutie pobočky o nepriznaní. No a v tomto momente ten otec svoje vybavovačky sociálnej poisťovni skončil, lebo ústredie rozhodlo, že mu matersku nepriznávajú, ale má potom ako občan právo zažalovať sociálnu poisťovňu vo veci nepriznania dávky materské. A to tí otcovia robia a súdia sa. Situácia je taká, že prebehlo okolo 10 súdnych pojednávaní, teda s 10 oteckami, a väčšinu tých prípadov vyhrala sociálna poisťovňa momentálne. Nie je to ešte vo finále, pretože to je zase. Na prvostupňovom súde sa súdite, prehráte, dávate odvolanie na nejaký ten vyšší súd. Hej. Ja nie som právnik, nie som advokát, čiže tuto sa už neviem k tomuto kompetentne vyjadriť, že ako to potom ďalej bude vyzerať, ale vlastne ešte nikto z tých oteckov nedospel až do toho nejakého finále, či neviem, či je tým finále najvyšší súd, alebo ústavný súd, čiže nedá sa ešte hovoriť, že by sme tu mali jedného otecka, ktorý si tým prešiel naozaj až do úplného konca. A nedá sa teda povedať, že či tí oteckovia vyhrávajú alebo prehrávajú, lebo to si musíme naozaj počkať až na rozhodnutia tých najvyšších súdov a tých odvolaní. Nech sa páči. Chcem sa spýtať, čo v prípade, keď otec bol zdravotne, nemocensky poistený, momentálne v tejto chvíli pred našimi úradmi figuruje, že není poistený, ale keby skúmali tie 2 roky dozadu, tak by bol momentálne v zahraničí a pracuje mimo Európsku úniu. Pozrite ešte k tej otázke práce v zahraničí. Je to tak, že pokiaľ sa bavíme o tých dobách nemocenského poistenia, tak na to, aby mi bola materská priznaná, musí byť nemocensky poistený na Slovensku. Hej? Ale pokiaľ ide o tých 270 dní, to je tá druhá podmienka. Prvá podmienka, že som nemocensky poistený, to musím byť nemocensky poistený na Slovensku. Lebo keď som nemocensky poistený v Rakúsku, tak si vybavujem matersku podľa rakúskych predpisov. Čiže tá prvá vec, som nemocensky poistený z pohľadu práce doma alebo v zahraničí, no zdôrazňujem teda, som nemocensky poistený na Slovensku, to musí byť výlučne na Slovensku, ale pokiaľ ide o tú podmienku 270 dní a moje poistenie na Slovensku to nesplňa, ale v období 2 rokov dozadu som bol poistený v inom členskom štáte, započítava sa doba poistenia v inom členskom štáte.
Čiže ja som napríklad 150 dní poistený na Slovensku, budem si uplatňovať matersku a zohľadňuje mi aj to, že som povedzme 200 ďalších dní získal v Rakúsku, kde som bol poistený. Tam 200, tu 150, v súčte 350 nárok mám. Čiže pri posudzovaní tej doby 270 dní sa započítava aj doba poistenia v inom členskom štáte. Keď v tejto chvíli nie je nemocenský poistený na Slovensku, tak v tejto chvíli nemôže požiadať o matersku. Keby sa zajtra zamestnal, tak by mohol tým pádom už požiadať o matersku. Samozrejme, otázka je, ako by to ďalej pokračovalo, ale potenciálne by to ušlo. Páči sa? Sa chcem vás pýtať, tak otecko vynie význané matersku, ktorý pomôže vám zmluvu a otecko sa polepší, zmluvu zruší, tak už dá zmluvu žiadosť? To je takto. Znovu začnem. Ak od 2. novembra si uplatňuje matersku, lebo prevzal starostlivosť o dieťa a nepracuje teda na prvú zmluvu, tak by mu k tomu 2. novembru mali matersku priznať, lebo nemá žiadnu druhú zmluvu. Tak bude dostávať matersku za 2., 3., 4. novembra za 3 dni, ale k 5. novembru uzatvorí druhú zmluvu, ktorú mu posúdia tak, že sa prestal starať o dieťa, lebo tam má príliš veľa, veľký pracovný čas a podobne. Takže k 5. mu matersku stopnú. Prečo? Lebo sa prestal starať o dieťa, prestal spĺňať podmienku starostlivosti. A malo by to byť potom tak, že pokiaľ by on na to reagoval spôsobom, že by povedzme k 30. novembru tú zmluvu ukončil, tú druhú, a 1. decembra už ju nemá a má len tú pôvodnú, tak by od 1. decembra mal mať matersku znova obnovenú a znova ju čerpa. Ale s tým, že tých 25 dní mu vlastne prepadne. Že nebude celkovo čerpať 28 týždňov, ale čo ja viem, 25 alebo koľko to vyjde. Keď to bude tak, že ona to nestihne zareagovať alebo neuvedomí si tieto súvislosti a bude mať tú druhú zmluvu do aleluja, no tak skratka vyčerpal si 3 dní materskej a skončil. Keď to bude tak, že 2. novembra požiada o matersku, preberie starostlivosť o dieťa, spíšu s matkou ten dokument a hneď k 2. novembru má druhú zmluvu. Čiže podľa vyjadrenia sociálnej poisťovne mu vôbec matersku nepriznajú, lebo sa vlastne reálne nezačal starať o dieťa, keďže už 2. novembra, ten prvý deň, mal tú druhú zmluvu, tak mu matersku vôbec nepriznajú, lebo nesplnil podmienky. Ale on má šancu na druhý pokus v takomto prípade. Pretože to je niečo to isté, ako keď by som sa hrabal za materskou a mám ešte len 200 dní poistenia. Povedia mi, no príďte o 3 mesiace. Tak prídem o 3 mesiace, keď budem mať 290 dní poistenia, už mi ju priznajú. To je to isté. Čiže ja som prišiel 2. novembra požiadať o matersku a oni usúdili, že mi ju nepriznajú, lebo som vlastne neprevzal starostlivosť o dieťa od matky, keďže ďalej pracujem na druhú zmluvu. No tak prídem o 2 mesiace, čo viem, 5. januára, keď už tú druhú zmluvu ma nebudem. Čiže tam je šanca na druhý pokus. Páči sa. Udržím deseročke, skončím teda požiadam matersku, skončím pomer, potom si založím živnosť a budem fakturovať tú istú činnosť. No, takto ešte. Toto som vlastne nepovedal. Ja na túto vašu otázku hneď takto odpoviem. Keď si založíte živnosť, tak ja som hovoril, že to nie je žiadny problém. No nie je to žiadny problém, ale vy si prosím musíte uvedomiť, že baníka na živnosť robiť nemôžete. Ani sústružníka v zásade nemôžete robiť na živnosť, ani predavača v Tesku nemôžete robiť na živnosť, ale obchodného zástupcu napríklad na živnosť robiť môžete kľudne. Programátora kľudne, dokonca na autorské zmluvy, to je ešte výhodnejšie. Čiže ide ešte o tú povahu práce, ktorú chcete na tú živnosť robiť. Trošku odborne poviem, nesmie to byť tzv. Závislá práca. Hej, tá sa môže vykonávať len v pracovnom pomere. Čiže vy môžete pre nejakú firmu robiť práce, služby na základe živnosti, keď to, čo robíte, nie je závislá práca. Napríklad obchodného zástupcu pre nejakú firmu na živnosť môžem robiť. Programovať pre nejakú firmu na živnosť alebo na autorské zmluvy môžem robiť. Ale robiť operátora vo výrobe na živnosť, to je skratka nezmysel. Rozumieme si. No a pre vlastnú eseročku, nefakturujte na čo? Máte vlastnú eseročku, robte v nej. Hej? Keď vám ide len o to, že nejako to riešiť počas materskej, to je zbytočné zakladať tú živnosť.
A pre vlastnú SROčku nemôžete fakturovať, pretože v zmysle daňových predpisov ste závislé osoby, z jednej strany fyzická, druhá je právnická majiteľ. A tam ide o transakčné oceňovanie a tieto hlúposti, to znamená, zbytočne si narobíte problémy. Nerobte to. Pracujte v tej SROčke, nevyplácajte si odmenu, vydržte to toho pol roka bez odmeny a vyplácajte si ju až potom, keď bude po materskej. Dobre? To sa dá. Váži sa. Chcela ešte spýtať, čo sa týka tej živnosti, vlastne, keď je žena už na rodičovskej dovolenke, ak by si chcela v tom momente založiť živnosť, tak vlastne nestratí nárok na rodičovskú? Rodičovská dovolenka podľa zákonníka práce. Tu, na tú máte nárok do 3 rokov veku dieťaťa bez ohľadu na to, že čo ďalej robíte, či máte nejakú živnosť. To je jedna vec. Rodičovský príspevok, ktorý poberáte do 3 rokov veku dieťaťa, na ten máte nárok bez ohľadu na to, či máte popri tom nejaké príjmy, živnosť a podobne. Čiže v tom nie je žiadny problém. Ešte, pardon, ja som zabudol na otázku, ktorú ste mi kladli, že či robí sociálna poisťovňa problémy aj matke, keď počas materskej začne pracovať na druhú zmluvu. Nerobí. Takých matiek nie je veľa, lebo viete, máte malé dieťa, mesačné, dvojmesačné, tak nemáte čas pracovať na druhú zmluvu, ale zase nie je práca ako práca, niečo sa dá robiť aj pri malom dieťati, možno nie mesačnom, ale povedzme trojštvormesačné, keď nemáte nejaké väčšie problémy, tak viem si to predstaviť samozrejme. Skratka, odpoveď je taká, aj keď sociálna poisťovňa bude vedieť, že máte druhú zmluvu a vy teda máte na prvú materskú, toto sociálna poisťovňa nerieši. Toto nerieši. Čiže teraz by som ako veľký mudrlán mohol povedať, aha, to je protiústavne, sa zachádza inak s mužmi a inak so ženami, toto je vlastne v rozpore s ústavou, mimochodom, hej? No, čiže neviem, kedy toto nejakého právnika, ktorý zastupuje tých poškodených oteckov, napadne, lebo to naozaj tak je, sú prípady, naozaj sú, nie je ich veľa, keď matka pracuje na druhú zmluvu, na plný úväzok, dajme tomu, a sociálnu poisťovňu to jednoducho netrápi, ale keby to bol otec, tak mu berú matersku.